Okay, takže čaute ľudia, vítam vás dneska o mojho nového videa. A dneska bude video zase s Oliverom a bude to pauza challenge. Takže ja si budem napríklad kúpovať niečo a Oliver mi povie, že pauza a musí tam stať dovtedy, dokým ma neodpauzne. OK, takže určite môžete dať like a odber a koment a my ideme na to. OK ľudia, takže mohli ste vidieť podľa všetku aj podľa toho minulého videa, že ideme to robiť teraz aj nejak v... No vlastne to čo sme točili v tom pepku, tak... To, ak ste to nevideli, tak sa tam určite chodite kúknuť. Hej, to bolo tiež s Oliverom. A tam som povedal, že budeme točiť nakoniec v Bile to pauza challenge. Takže toto video tu je. Hej, takže ja začínam ako prvý, takže idem na to. Ale vlastne my nevieme, ja neviem, kedy mi to dá Oliver, takže proste, hej, takže ja to neviem. OK, takže, OK, tak ja si kúpim asi len šišky. Okay? Aha. Ty si budeš niečo kúpiť? Hej. Pauza. Konec. Ja si teda zoberiem jednu šišku. Stopnú. Pauza. Koniec. Alebo neviete, o tom nemajú, okej? Okay? Ľudia, takže mám teraz pri Olivera. Oliver, pauza. Ja, ľudia, čo by sme si tu také nádherné vybrali? Čo by sme si tu také nádherné? Ľudia, je mu to babka niečo hovorilo? No, asi takú KitKatku. Ne, KitKatku nechcem. Okej, okay, môžeš. Ľudia, to sa mi podarilo. Ľudia, on nevie, ale ja mám ešte jedno. Tak sa vymyslím, pauza. OK, môžeš, už neviem. Tak chod si vybrať teda. A čo Pauza. Koniec. Čo si kúpuješ? Čo to máš, že si kúpim? Pauzu. Konec. OK, ľudia, takže musím nájsť dobré tu. OK, mám. Obie, pauza. Bude najlepšia pauza zatiaľ asi v tomto videu. Najlepšia pauza podľa mňa. A chlapec nám pekne čaká, počkaj. Nech sa tá vádička nevedela už. Dobre, môžeš. Pauza. Čo, kúpeš si tyte? Ja si idem asi zatiaľ vybrať čipsy. Kúpeš si práci v tom. Konec. Dobre. OK, ľudia, takže... Ja som si z tevaničke zobral, ale... OK, ľudia, takže... Ne, to nebude, chcete do mňa čo vrátiť. Pauza! Tu vidí trošku. A vlastne nemôžeš stúvať, ja som ti dal pauzičku. Ježiš. Ukáž. Pomoduj sa. OK, ľudia, idem na tý človek. Kde on stane? OK, môžeš. OK, ľudia, splnil to. Ľudia, toto chcel ten pán, ale Oliver ho to nepustil proste. Cigarština od Olivera. Ja som si chcel kúpiť nejakú zmrzlinu. Kde je Maťo? Pauza. Á, takže ličí. Stiaľa výživa. Ten čo tu číta, kámo, konec. Okay. Jasne, ok, takže... A ľudia, už ideme platiť, zobrali sme si veci a ideme platiť. Ok, ľudia, takže ideme na to. Že
Ja si nakoniec, dnes nakúpim, lebo som zistil, že som si zabudol peňaženku doma, ale hovorím si kúpiť, takže čaká ho prekvapenie, keď bude pri predajni. Ok, ešte sa uľa, že? Pauza. Może. Ok, ľudia, takže splnili sme túto pauza challenge. Ľudia, na konci som mu to tam dal menej, lebo tá predavačka už bola, ona je vždy taká vytočená, takže kebyže chytíme inú, tak by som mu to dal aj dlhšie, ale no, nevadí. On má tie svoje čipsy, čo chcel a proste určite na toto video môžete dať like a odberie, bola to sranda. A uvidíme sa spolu pri ďalšom videu. Čaute. Čaute.